Como, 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 como. Na ľavom brehu Dunaja, ďaleko od štátu Dubaja, stojí tam maličké mesto, čo chce vytvoriť gesto. Proti norme sa stavajú, do nových vecí sa starajú. Takú politiku razia, že estetiku a dizajn kazia. Spojené národy estetické, čo neriešia veci politické, stretli sa na svojom zhromaždení, nech zastavia všetko, čo sa mení. Spojené národy estetické poslali mestu komunike, nech všetko si zaraz opravia, lebo silou dizajnka zastavia. Mesto výzvu nedodrží, svoju líniu poctivo drží. Spojené národy už na nich nečakali, lištové centrum hneď k mestu vyslali. Vyzbrojili ich normami, vyškolili ich cieľami. Keď jednotka do mesta vstúpila, zvláštne dizajny okolo zočila. Zvláštne, no škaredé nie, akciu preto zmení na preverenie. Po tejto zmene jednotka povedala, že žiadnu nutnosť na akciu nebadala. Do mesta preto pomoc vyslala, veľa šťastia pri práci zapriala. Spojené národy estetické poslali mestu komunike, nech všetko si zaraz opravia, a to podľa svojho vnímania. Lištové centrum znovu dokázalo, že dizajn a kvalita toto vyhralo. Každý inak krásu tu vidí, preto robí si veci, ako to cíti. Lištové centrum sa ti prispôsobí, dodá ti veci a tiem ti uľahodí. Como, como, como.